Quiz. Opäť sme v Topolčanoch na námestí a ideme nájsť nových respondentov. Prečo? Lebo máme pre nich pripravené nové otázky. No tak kde sú? Poďme ich nájsť. Čo v žochárskom narečí znamená vypucovať žalúdok? No niekomu dobre nadať. Presne. No, akože spravil napríklad syn niečo zlé, tak mu dohovorím, pucujem mu žalúdok, že teda aby to viacej nerobil, aby sa zlepšil. Správne. Proste jednoducho, že si to neprajem a je to. Tak mu vy nadáte. Áno, dobre mu nadám. Vyčistiť žalúdok. Keď niekomu vypucujeme žalúdok, čo ty myslíme? Čistíme, je také nejaké porekadlo. Žochár. Vyčistiť žalúdok, ale... Vyčistiť žalúdok znamená, keď ho aj vyhrešíte. Presne, to som chcel počuť. Aký vysokoškolský titul má naša pani primátorka mesta Topolčany Alexandra Gieciová? Gieciová, inžinier. Myslím, že inžinierka. Práv Judr. Áno, ďakujeme veľmi pekne. Inžinierka? Jo, áno, ona je právnička. Takže má titul? Že má titul Judr. V košíku je 5 hrušiek. Viete, ako ich rozdať 5 žochárom tak, aby každý žochár dostal jednu celú hrušku a aby jedna hruška zostala ešte v košíku? 5 hrušiek 5 a jedna má ostať. No musia sa podeliť. Ako? 4 hrušky medzi 5, no, keď má jedna ostať. No asi nie, jedine, že by som dávala tie hrušky na polovičku. 5 hrušiek rozdeliť? Áno, 5 žochárov, 5 hrušiek a jedna hruška, aby ostala ešte v košíku. Ako? Kde? Kedy? V ktorom roku? Má sa čudovať alebo na blondínu to dať? To je jedno, stačí keď povieš niečo múdre. Top Quiz.